Vole, jako vělo lidí jsem padal, vělo lidí, dočkej, já jdem proč, já nic nemám a všetci jsou tam, já jdem proč tam, já jdem. Zober nápad. Kome, jsi doma zagličovaný. Haló? Počujete ma? Čau, dočka, nemám čas na teba. Počujete ma, chalani? Haló, haló, čo sa stalo? Haló? Ty si asi sa odpojil. Neodpojil som sa, mutlo mi to, ja neviem prečo. Hej, ja si prečo nerozprávaš. Abakas, poď sem, poď sem, toto si, toto je lepšie. Počkaj, čo to máš? Čo si mi to dal? Komu? Počkaj, ale ja tu mám one. Shotgunu. Ty tu mi môžeš hodiť a to si nechaj. Či já to nebudem, já si to nechám. Typek, typek u mě. Za ním, pojď. Už není. Další, další, další u mě. Už není. Tak ty neflexíš, jsou to iba boti. Počkej, keď budeš typka, čo ti on dá, zajímá si s tom. Slný, slný. Potom já se budem smiať. Haha. Ty jsi bot. A delný noc. Nie, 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 ten exhaust, nie, nie, ten exhaust. Počkaj, lekárničku, potrebujem lekárničku. Mňa si nevšímajte teraz, ja sa healujem, mňa si nevšímajte, hovorím. O, Alex dal kill. Tu máš, odchrptaj. Taká novinka. Daj si toto. Počkaj, mám tu. A už asi nepotrebuješ, že? Mám. Kamo, to komu tam furt do nemama vypisuje SMS-ky? Mne. Ty zítni si. Opa. Kde si? Kde si ty šmej? Pospáť. Abo se ptíš, daj mamke blok. No asi tak, blok, no. Blokáč vám, no. Ty ako vážne ti mama vypisuje SMS-ky? Ja som to povedal len ze srandy. Á, nevypisuje. To frajka. Taká Ivana, že? Sony. Čo to máš? Čo tam pípa? U komu? Ja nevím, u mňa nič. Tak asi mne pípa niečo. Ja tu mám drávne, ja tu mám zvonec. Čo máte tam od mne? Ja tu mám drávne, ja tu mám zvonec. Áááá, nemohli sme tu ešte, no dočkej. Nemohli sme tu štvrté, ale nemohli sme tu štvrté. Áááá, sa tu sa pošli, kde je ľahšie. Do tých zvonec.
Já vidím samé taktika, tak ten pampu jsem neviděl. Já viděl jsem. Do auta nějakého, nějakou sportáka. Počkej, já s ním volal, čo vyskúšať. A proč tu nemám skin, však já jsem mal Rocket League skin. No ale ty si to asi nenastavil. To se musí ještě nastavit. Tu máš, pojď sem. To se musí ještě nastavit, že to je automaticky. Komu teraz hovoríš? To zvonce tam zvonia. Vidíme sa zvenilo, fukaj. Se zajazdí si. Pekne. Budem jazdiť v Rocket League. Nastupte, tu môžeme byť 4 a poď sa. Chce ty, vieš, my sme mohli mať to tvoje oné pixlone. No a dobré, ale stelo by to super, za tam len jeden kill. Jaký je váš najväčší rekord kilo? Ha? Najväčší rekord kilo. 20 asi. Akože typkov. Hej. Klasický, nie bokov. Nie, je to jedno. Sa mi zdá aj 50. Kam chcete ísť? Kam chcete ísť? Zdá 50 oných kilov, keď to boli boti, a to on si nastavil, že všetci boli boti. Na tebe, tebe, tebe. Daj mu jedna si tam bol. Mrtvý jeden. Neviem. Ďalší. Taký sled malý. Počkaj, neutekaj. Á, tak, to sa... Pekne. Počkaj, quest. Shotgun. Jak to, že nemá quest plný, čo? Čo som mu dorazil z zónu? Aké plníš weekly challenge? Čo... Dočkaj, society, to sú tí oni roboti, tí okoreli. Chcelo by to dvoch robotov musím dať. Ideme na robotov voľakých. Nejde som. Nie, ešte. Aké plníš weekly challenge? Nie je to za oné, za XPčka, za ten úkole 5000 XPček. Má 100 minus, 500 minus miliónov. Čus. Dajte si nekto Big Shield, a máme 600 na 100? Ja mám 3 shieldy, potrebuje volado. Ale ty veľké. Kam ideme? A Baka, zdaj si hento, okej? Tuto on si dá. Kámo, čiek strídaš túto skoku? Zabil skoku. Zabil za lesu, chudáka. Čas, tipsi, daj pozor. Tame. Poďte, poď môj malý. Dávajte. Dole. Ještě někdo? Pekný. Ale v tomto sádě bývá vždycky rušno. Někdo musel dát snipe, dať pozor. Tam. Snipe, já chci, daj mi snipe. Čo chceš? Snipe. Na hubu, či čo? Snipe, jaj. Nemám náboje. Je, že mám to najlepšie SMG. Tešte sa, chlapci, na blízko. Tešte. Čo to tancuješ okolo mňa? Kto tancoval? Ja som netancoval. Ani ja. Kto to bol, dočka, nejí psa. Snix. Ale ja som netancoval. Juuu. Čo je do sejfu, tam si dáme skolky. Do sejfu. Ale vlastne to je taká lokácia, neviem, kde je ten safe, jak sa tam chodieva. Jak sa tam dostanem, tak. Počkaj, tuto mám... Abakaz, nevieš, kde tu je safe? Vieš čo, skúsim si tipnúť, ale pochybujem, že tam trafím. Počkaj, že by som vedel? No, aha, tu! Mážo? To čo za... Či? Mážo? Ja neviem.
Toto čo tu nejaká pivnica? No tak asi to nebude ono. Mám tu, u mňa. Ježiš. Mám tu, u mňa. Aj, tam. Tezo. Tam nejak dostal. Daj mi si skoupi. Se bys dávaš, dávaš aj to, čo aj ja? No, ja dávam fakt to nechápadlo. Jest tam SNGčka, aby mě kop. No. Ježiš, počkej. Spátíte? To kopej ještě viac. Ale čo? Nie, vypadl jsem na to, čo je. Ok. Nikon nevidím. Tu sú hore. Pome. Tipsy? Či? A sa nevystrieľali, teraz som ich tu videl. To bola snacks. To česká. No to som ja vypálil, lebo som skúsil aj takto kopalu. Musím tam stalo na SNGčko tú vec. Pomenujem to nie. Na ten ostrov. Ideme tam? No ale kde máme auto? Abaka sa nevysiela. Počkaj. Stiahnu to, skončil. Dole. Pekné. Ideme na auto. Zase si vymením kvér, brokovnice, ne a figu. Čo sa smeješ? A není? Nie, len taký jeden, raz takým volám. Kde auto? Auto, pozor! Tu ty, no. Za 150, ja neviem čo som dal, došiel stav. Ale, z boku. 150 minus at this. Valky. No, díky. Nice, pekne. 150 minus, tebe hodičku. Jedno šitom. No to. Hentali pek, dostal som, aha, on sniping. Skade, kde? Cepis, bacha, snipe, má dvojko diskov. Kde ale? Za autom, hore, naľavo, za autom, hore. Na kopci. Ja nemám ani shield. Za tým autom. Za autom? Tam som ho videl. On tam volá, kde? Poďme toho Tomáša oživiť, či? Hej. Zoberme sa, zoberme. Jo, malo, 5 sekúnd, rýchlo oživné. 2. Bacha, ty si mal minička, nie? Ubičil. Čo si ti dostali, ale čo som ja dostal? A ma každá hodnička. Dostal, že 150 lobby. Mám malo. Aj ten mám malo. On má jedno. Pekne. No máš, pekne. Mytická jemka. No, skamčí. Poďte ma oživiť. Ježi, ja mám mytickú jemku. Chce, že tu máš slinku, ale chci ti asi na... Daj mi. Chceme oživiť tú hába. Máš tam minieška, či čo? Do. Ty. Vekový skop, máš byť. Tu je oživiť, nie? No čo poďme na abakáza, hej, tam. Ja si mám všetko nahybovať, lebo ja som... A hneď tam metky, ja som debil, ale mám tu banda, že... No. Ale ty to docela slabý, keď vyskočili z auta, stali na mieste, chvíľu. Ale neboli smart, neboli. No, neviem, co je tu vys. Boj dobrý, moc. Lepšie akože. 150 minút stačí tu, že... Oni boli silní, ale všem, že boli slnečky. Tak to bylo najhoršie. Presne. Oplatí sa mať impulzy. Poviem vám, fakt oplatí sa... No nikto mi ich ujebal. Tu sú. No poď, počkaj. Ja som ich mal... Čo mám? Dostal mi túto kravinu. Chcem tu dej. Kto má impulzy? Na to máš impulzy? A zase som ju zebral. Boha. Ferry v tej hre? Jaozaj. To vám prejem tomu spraviť.
A všetky náboje mi žrali chala dneska. To čili je zasný. Chceš náboje a pakas? Mám dosť. Chlapci boli dosť nalútení. Jo, keby si septis, ja mám M-ku mytickú, ale ona má slabý scope a nemá ani Tommy Gunnový hen ten zásadný. Boha. Bubnový. Chlapci, jak vás očím, čo sa vyprávate, to pre mňa sú všetko tie názvy latinské. Za to jako, koľko to už hráte? Dlho. Kámo, tak ale. Jaj. No však ja neviem, o čom točíte, vej? Pre mňa je to búchačka jak búchačka. A niekedy OP, keď sa do fajne vyčuningu. Loši tu budú čaká. Neviem čo. A čo robí to? Poďme do zóny, opačne, do zóny. Robí to tu sranda. Do zóny, všetci do zóny. Oho. Omej. To koľko máme kilo do kopy, ale zase všetci a poďte, no. Skúvata, ty chci. Septis. Počkaj. A Tomáš by nás počul, nie? Lebo on je stále oné, my sme v game. Hej, čo je? Pozor. Najpia tam, no bacha. Zdobáme. Na ostrove. No to sa tí pici, oni zabili aj bossa, lebo majú tú žltú medailu. Či hlapu. A ja mám medailu. Na ostrove sú hore. On nemá šildy. Hoď mu ju, Abakazovi. Tetris. Abakaz, poď sem. Hýbajte ich za... Ja ich zabavím za to. Hýbajte sa pohrať. A, spadá v dole. Poď, 22. Ani kde sú, ja ich nevidím. Som na takom... Ach. Ale... tá zóna je rýchla. Až moc rýchla. Kámo, však utekaj! Ty kokso, ty jak to boli posraný. Zabil si ho? Pekná. Máme hneď tam loot, poďme tam. Ale asi, že mám fajný loot. Dám bounty? Neviem, či sa ti oplatilo dať bounty nebo nám, ne? Takže hneď tam tipci a... Ešte hneď... Zlúdaj len by bolo ande. Jak to že... Á, však mám dosť. A máme zónu, takže tipci dojdu za nami. Aha, pohode, dvaja tipci, takže asi... Aha, tak to je solo a my... OK, easy win. Postline tipek, easy win. Bounty na complete. Jaj. Kde bude ten tipek asi? A to nás nezabije jeden celú skvadu, to môže snívať. Áno. To môže snívať. Ale Gaz, tu máš fišku. Ale vlastne tebe už na hovno, lebo dám ja aj tak vím. Čo si hovoril? Neočúval som ťa. Máš tam fišku. Som ti označil. Aj. Kde je? Tu. Tam. Zelené. A na čo mi to je? Aby si mal... 250 somných healov. Aj shieldov. S mojím aimom nie je to asi... Kde je ten tipek? Není. Máš ho? Nemám ho. Ale neviem ani kde je. Nie. Tu bude len volade. A tu bude volade campiť.
volat za skempy, nie je zle. Hakov, až finálne slabý. Posem si novú tým. Pocem. Pěkně.